Príjemný dobrý večer, milí diváci. So záverom pracovného týždňa vám prinášame opäť aktuálne spravodajstvo Televízie Turiec. V dnešných správach sme si pre vás pripravili aj tieto témy. Včerajší Medzinárodný deň žien si pripomenuli na viacerých miestach. Turčianska hádzanárska akadémia odštartovala novú tradíciu. Vo Valčianskej doline sa po rokoch obnovila tradícia pretekov. Úvod dnešného spravodajstva bude patriť všetkým ženám, ktoré včera oslavovali Medzinárodný deň. No a pri tejto príležitosti sa konalo viacero podujatí. Jedným z nich bola aj slávnosť v Priekope. Už tradične si sviatok patriaci všetkým ženám v Priekopskom polifunkčnom objekte pripomenuli aj členovia, respektíve hlavne členky Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Tieto si sviatok spoločne pripomínajú už niekoľko rokov, pretože razia teóriu, že Medzinárodný deň žien je potrebné oslavovať spoločne a za to naopak deň matiek by mal zostať na slávenie v rodinách. Ale zrejme to potrebovalo svoj čas, aby to trošku... Ja neviem, či vyzrelo, alebo dozrelo, alebo ako by som to hodnotila, ale určite potrebovalo to svoj čas a vrátili sa späť aj tie kolektívy a prišli na to, že naozaj matka je matka a patrí do rodiny, oslava a nie do kolektívu. A to MDŽ, pretože viete, aj medzi našimi členkami sú ženy, ktoré sú ženy a nie sú matky, sú slobodné, alebo už sú vdovy a sú same a jednoducho raz sú, alebo sú to proste slobodné ženy, ktoré majú 60-70 rokov, takže je to raz, je to žena, áno. Takže preto sme sa my vrátili k tomu MDŽ. Každoročne medzi členov Únie nevidiacich zavítá, ako prezradil, vždy tak urobí veľmi rád aj viceprimátor mesta Imrich Žigo. Aj tento raz sa žienkam prihovoril, poďakoval za to, čo robia a že sú, a tak ako sa patrí, každú obdaril kvietkom. Chcem vám popriať, ja som tu bol minulý rok a cítil som sa medzi vami veľmi dobre, chcem vám popriať aj tento rok tomuto sviatku, lebo sviatok Medzinárodný deň žien si naozaj treba pripomínať každý rok. Každý deň to dokazovať činmi, ale aspoň jeden deň v roku to takto osláviť s vami a ja som veľmi rád, že môžem byť, že mi vyšlo aspoň chvíľka času, aby som vás mohol prísť pozdraviť. Je to veľmi príjemné, lebo sa aj stretneme, aj sa porozprávame a organizuje sa to takto každý rok a veľmi príjemná akcia. Je to dobré, že sa to spomenie, lebo ženy si to naozaj zaslúžia. Vlastne tá domácnosť, aj výchova deti, aj všetko je väčšinou na ich pleciach. Vy ste už dnes koľko dostali gratulácií? No ešte som nestihla, lebo som bola na zdravotnej turistike. Že ste ešte nezapli mobil? Ešte nie. A máme tu aj pánov, niekoľkých pánov, čiže tí sú tu prečo? No, naši páni, ktorí sú tu, sú ako doprovod svojich manželiek, pretože manželky sú ťažkozrakovo postihnuté a nedokážu same sem prísť. A zase nerobíme také veci, aby sme toho partnera odtiaľto vypoklonkovali, že vy sem nepatríte. Bolo by to veľmi nefér a bolo by to trápne, áno. Takže vlastne aj tí páni sa tu medzi nami nachádzajú. Možno, že aby si ešte viac uvedomili, aký poklad majú vedľa seba, že? Určite áno, ale na druhej strane, aby si možno uvedomili aj to, že ako tej žene treba pomôcť, že to nie je iba o tom, že je to žena a je to MDŽ, ale vlastne aký je ten bežný život, že ako náhle stráca zrak, potrebuje pomôcť vo veľa, veľa veciach. Ja som tu ako manžel, sprievodca slabozrakej a v prvom rade si myslím, že je to veľká príležitosť dať úctu ženám, matkám a táto príležitosť. Prečo si to tie ženy zaslúžia? Asi najviac pracujú. V robote, doma, a keď sa doma porobí, tak až potom môžu ísť na odpočívať. Ale to dnes prizná veľmi málo mužov. Viete čo, ja zase, u nás sú živé kvety, každý deň na stole, v obývačke, každý deň. Od vás pre manželku? No, odo mňa pre manželku. A chcel by som povedať,
že je to málo tento jeden deň úctu k ženám, k matkám by sa mala vyjadrovať každý deň v roku. Hold a úctu nežnejšiemu pohlaviu tradične vzdávajú aj v susedných Vrútkach, kde sme tiež zavítali s našou kamerou. V susednom meste sa už zaužívalo, že vždy, keď sa koná akékoľvek kultúrne podujatie, vždy sú priestoriky na 1. maj beznádejne zaplnené do posledného miesta. No a inak tomu nebolo ani vo štvrtok popoludní, keď Vrútocká radnica pozvala širokú verejnosť na oslavy Sviatku žien. Ctené dámy, žienky, ženičky, babky, nevesty, céry, núčatka, dievčatka, ctení hostia. Dnes tu máme opäť 8. marec, čiže Medzinárodný deň žien. Ak dovolíte, tak sa trošku vrátim do histórie a poviem len pár slov, pretože ľudia niektorí nevedia a za socializmu v podstate bol veľmi oslavovaný, pretože so Sviatkom práce 1. mája patril najväčším civilným sviatkom roka. Potešiť Vrútočanov a hlavne dámam spríjemniť ich sviatočný deň prišli najskôr mladí speváci z hudobného dua Akord, ktorí všetkých naladili na ľudovú nôtu. No a po tomto vystúpení už na pódium prišla hlavná hviezda programu, ktorá si získala srdcia mnohých ľudí hlavne tým, že svojou tvorbou aj v chladnejšom počasí prináša slnko či teplo. Reč je o najznámejšej slovenskej speváčke balkánskych piesní Jadranke. Medzinárodný deň žien, ja vám skutočne chcem popriať všetko dobré, poďakovať vám za vašu prácu, ktorú vykonávate doma pre svoje deti, pre svoju rodinu, pre svoju a samozrejme spoločnosť a vykonávate aj vykonali ste pre naše mesto Vrútky. Ja vám prajem všetko dobré, všetkým tu prítomným, nielen v mojom mene, ale mene aj je tu pán viceprimátor mesta, ktorého srdečne vítam, pán František Kurhajec. V mene poslaneckého zboru a v mene samozrejme všetkých mužov, nielen tu prítomných, ale aj doma, aby ste poznali len dobre, aby vás zlo obchádzalo, aby ste boli zdraví, šťastní, aby ste to rodinné puto udržiavali tak ako doteraz a vždy, lebo vám patrí tá vďaka a úcta nielen dnes na Medzinárodný deň žien, ale po celý rok. No a sviatok patriaci všetkým ženám vo veľkom oslávili aj v Strednej odbornej škole obchodu a služieb. Že úctu a hold si zaslúži každá žena bez ohľadu na to, či na nás niekedy zvýši hlas alebo dá horšiu známku, ako očakávame, vedia aj žiaci spomenutej Martinskej strednej školy. Títo opäť po roku pripravili prekvapenie pre svoje učiteľky, majsterky, kuchárky, ale aj spolužiačky. Skrátka pre všetky nežnejšie polovičky.
Dnešný program, ani ja neviem, aký bude, to bude takisto prekvapenie pre mňa, keďže som žena, ale pripravoval ho kolega v spolupráci s pedagógmi a žiakmi 4. ročníka študijného odboru Hotelová akadémia. Oni to majú ako takú časť skúšok, čiže sa ukážu, odprezentujú, čo dokážu, čo sa naučili, či už zabávať kolegov a spolužiakov, ale aj ak si môžete všimnúť aj tie chuťovky, čo sa týka degustácie. V škole mimochodom nejde o žiadnu novinku a ani ten Medzinárodný deň žien nikto neberie ako ten prežitok minulej doby a už po tretí raz ho oslávili takto spoločne a navyše v tomto prípade spojili to príjemné s užitočným. Mladí študenti urobili radosť všetkým dámam a zároveň predstavili všetko, čo ich v škole naučili. Ukážu svoju odbornosť, čo sa týka obsluhy. Pripravili všetky jedlá, slané, sladké, studenú, teplú kuchyňu, čo sa týka prípravy pokrmov. A samozrejme pripravili aj pekný, dúfam, že sa bude páčiť program. Medzinárodný deň žien je síce logicky určený predovšetkým dámam, keďže táto škola sa môže píšiť skvelým a súdržným kolektívom, prečo by si slávnostné chvíle nevychutnali aj páni. No a niektorí z nich sa stali tou ozajstnou čerešničkou na torte, ako napríklad profesor Peter Hulo, ktorý kto vie, či sa pri rozhodovaní o budúcom povolaní trošku nepomýlil a či jeho kroky nemali smerovať do showbiznisu. Samozrejme aj zlaté klince páni, teda všetci zamestnanci našej školy plus rodičia. Máme tu zastúpenie aj rodičov našich žiakov, takže sú tu aj rodičia, ktorí nás radi podporia, držia nám palce, tešia sa s nami, čo je krásne, si myslím, v tom našom vzdelávaní tých našich mladých ľudí. No a máme tu aj nejakých čestných hostí. V živote každého muža je žena tou najvzácnejšou osobou na svete. Či už ako manželka, priateľka, alebo matka. Určite mi každý muž dá za pravdu, že bez ženy by nebol tým, čím je. Hovorí sa, že správna žena robí správneho muža. A ja som presvedčený, že to platí doslova. Používanie informačných technológií deťmi sa dnes stáva novodobý problém. Mobily, smartfóny, ale aj tablety vidíme v rukách tých najmenších. Mnohí rodičia nevnímajú negatívny dopad vplyvu týchto technológií na vývoj svojich ratolestí. Ako ovplyvňujú takéto zariadenia mozog dieťaťa, sa mohli rodičia dozvedieť na odbornej prednáške v Turčianskej knižnici. Deti prilepené k smartfónu alebo tabletu či nekonečné četovanie tínenžerov na sociálnych sieťach. Dnes to vidíme takmer všade. Hoci má používanie moderných vymožeností nepopierateľný, pozitívny a vzdelávací vplyv, v dnešnej dobe sa ich využitie zredukovalo najmä na zábavu. O vplyve informačných technológií na mozog dieťaťa bola zameraná odborná prednáška. Obsahom dnešnej prednášky je vplyv moderných technológií na deti, hlavne s takým rozmerom, ako to vplýva na mozog dieťaťa a na jeho sociálny a emocionálny vývin. Čiže budeme hovoriť aj o tom, ako tieto technológie negatívne vplývajú na vývin, čo možno predpokladajú mnohí rodičia. A na druhú stranu by som chcela poukázať aj na pozitíva a na to, čo s tými ako rodičia, vychovávatelia, učitelia môžeme robiť. Psychologička jasne poukazuje na to, že dieťa v predškolskom veku moderné technológie nepotrebuje. Myslím, že neexistuje taký vek, kedy by dieťatko bolo ohrozené menej alebo viac.
Ja by som povedala, že v predškolskom veku dieťa nepotrebuje tieto technológie. Možno v rámci tej predškolskej prípravy už začínajú niekedy edukačné programy na tablete. Telefón rozhodne nepotrebuje. Takže tam je to ohrozenie vôbec v tom, či má alebo nemá toto zariadenie. Ďalšou ohrozenou skupinou sú deti v mladšom a staršom školskom veku. Tam už prichádzajú iné ohrozenia. Ohrozenie vo forme toho, že dieťa sa normálne nevyvíja emocionálne a sociálne, keďže absentuje tam taký z tváre do tváre kontakt, či už medzi rodičom alebo medzi učiteľmi, rovesníkmi, ktorý veľmi silne vplýva nielen na to, že dieťatko sa nesocializuje, ale je dokázané, že sa mu nevyvíjajú správne určité štruktúry mozgu. Medzi problémy patrí aj obezita, poruchy spánku, depresia či agresivita. Z rizik boli spomínané aj pohybové problémy, ba dokonca aj abstinenčné príznaky. A potom v neskoršom veku, keď už dieťa smeruje k tým 18 rokom, tak to môže viesť aj k takým silnejším poruchám sociálneho vývinu a začlenenia, čo na to dieťa pôsobiť negatívne môže viesť až k psychopatológii. Svet sociálnych sietí sa obmedzuje na komunikáciu v krátkych vetách, čo negatívne vplýva na pamäť či hlbšie premýšľanie. V súčasnej dobe sa často skloňuje výraz digitálna demencia. Práve tento termín digitálna demencia, ja som sa chcela oň trošku aj oprieť, keďže je to názov jednej takej populárno-naučnej knižky, ktorá z odborného hľadiska nie je celkom presná. Niektoré informácie sú tam tak zavádzajúce, možno za účelom, aby postrašili rodiča alebo teda toho čitateľa. Na druhú stranu, netreba to chápať jednostranne, že by dieťatko z toho hlúplo po tej kognitívnej stránke. Možno niektoré časti sa nerozvinú, ale na druhú stranu, deti, ktoré sú na technológiách, majú rozvinutejšiu vizuálnu pamäť, predstavivosť, taký postreh, možno rýchle riešenie problémov, či dokonca aj ovocím obávaných počítačových hier, takže nie je to rozhodne také jednostranné. Otázku, koľko času môže stráviť dieťa na týchto zariadeniach, si v súčasnosti kladie každý rodič. Je veľmi ťažko vymedziť také hranice, keďže dieťa okrem toho tabletu a smartfónu je pravdepodobne ešte na televízii, na počítači, že veľa tých rôznych zariadení. Ale ja by som odporúčila, že v predškolskom veku vôbec alebo minimálne, nech sa to obmedzi možno na tú rozprávku večer, v mladšom školskom veku do hodiny a v staršom školskom veku a 2 hodiny na všetkých zariadeniach dokopy. Myslím si, že väčšina tínedžerov tam trávi oveľa viac. Výsledky výskumu ukazujú 6 až 7 hodín, takže minimálne, ak už tam dieťa tých 6 hodín je, sa snažiť o také postupné obmedzenie, nie teraz, že budeš tam len 2 hodiny. Hlavnou úlohou rodičov je, aby naučili svoje ratolesti používať moderné technológie rozumne. Pre deti sa majú stať najmä pomôckou pri vzdelávaní a poznávaní nových vedomostí. Existujú medzi nami ľudia, ktorí sa neboja vycestovať do nevídaných exotických krajín, alebo dokonca vystúpiť na vrcholy najvyšších hôr. Svoje zážitky si rozhodne nenechávajú pre seba a v rámci cestovateľského festivalu Cestou necestou sa o ich dobrodružstvách možno presvedčiť dokonca aj u nás v Martine. Svojimi prezentáciami inšpirujú ľudí cestovať na všetky svetové strany a spoznávať nepoznané. Svoje zážitky doposiaľ odprezentovali na viac ako 190 podujatiach s viac ako 1300 prezentáciami a filmami. A to všetko pre viac ako 30 000 návštevníkov. Náš festival Cestou necestou je putovný cestovateľský festival, ktorý sa deje v 16 mestách na Slovensku, dokonca v Čechách. Jedná sa o prezentácie cestovateľov, väčšinou, ktorí cestujú nezávisle do rôznych destinácií po celom svete, či už k moru, alebo prejdú vysoké horstva sveta, prípadne na štvorkolesových alebo dvojkolesových tátošoch, brázdia, cesty v Ázii. Ako viaceré festivaly, aj tento sa zrodil z jednoduchej myšlienky – podeliť sa o zážitky. Vznikla v hlave Michala Knitla približne pred 5 rokmi. No a z malých akcií jednodňových sa vykľul až celoslovenský festival, ktorý má zastúpenie vo všetkých väčších mestách na Slovensku. Takže momentálne sa rozrastáme a ja verím, že to bude takto úspešne pokračovať. Hlavné slovo na festivale majú rôzni dobrodruhovia, ktorí si zo svojich ciest priniesli priam neuveriteľné zážitky. Organizátori o ich počet núdzu nemajú. Okolo 75% sa nám ľudia hlásia sami, z ktorých si jednoducho vyberieme vhodných kandidátov. Prípadne my oslovujeme špecifických kandidátov, ktorí by nám mohli zapadnúť do programu. Ponuka zážitkov býva na festivaloch skutočne pestrá. V Martine sa o ne podelil napríklad Samuel Skokňa, ktorý okúsil život na izolovanom ostrove bez akéhokoľvek kontaktu s civilizáciou, bez signálu či elektriny. Nešiel sa tam však slniť na piesočnatej pláži, ale naopak pomáhať. Bol som v severnom východnom Kalimantane, alebo Borneo ostrov v Indonézii, kde som robil ako dobrovoľníka
jednej neziskovej organizácie, ktorá sa starala o morské korytnačky. Zbierali sme tam dáta o nich, monitorovali sme ten druh, strážili sme ho proti vykrádačom, edukovali sme miestnych obyvateľov preto, aby respektíve kvôli tomu, aby neškodila tomu druhu. Snažili sme sa im nejako vysvetliť ten význam, že prečo je dôležité chrániť, a ponúkali sme alternatívy, že ako sa živiť iným spôsobom ako tým, že ničili tieto morské korytnačky. Jeden kontinent, 7 krajín, 4000 km jazdy na bicykli s cieľom až za polárnym kruhom. To je ultramaratón North Cape, ktorý na vlastnej koži zažil Ján Kosta z Banskej Bystrice. Profesionálny výtvarník, pre ktorého je cyklistika vášňou. Už dlhšiu dobu ma fascinuje cyklistika na dlhé trate. V kategórii unsupported, čo znamená teda, že si sám zodpovedný za celý priebeh tej jazdy. Jednoducho nemáš tam žiadnu podporu vonkajšiu, žiadne technické vozidlo, stravu, nič. Všetko si zabezpečíš vlastne sám, vrátane navigácie, komplet celé, všetko. Tento ultramaratón som si dal ako takú nejakú vlastnú osobnú výzvu, challenge, že to jednoducho musím nejakým spôsobom skúsiť s tým tlakom toho preteku, lebo je niečo iné ísť na cyklový let, kde teda nie si tlačený ničím, ideš si teda, aby si si užil cyklistiku, tú voľnočasovú, ale niečo iné je, keď akože naozaj dáš vedieť, že na čo sa chystáš, ľudia ťa podporia a potom ťa sledujú a máš tam nejakú časomieru a proste pri týchto podmienkach zrazu z teba idú úplne iné výkony. No a toto som si chcel vyskúšať a nejak to akože zakomponovať do toho. Michal Tlelka je zas obyčajným chlapom z Kysúc, ktorý si plní sny o výstupoch na najvyššie pohoria sveta. Na horách rôzne veci zažijete, proste každý si zoberie niečo tých Čechov, hej, to tam pozeráte, ako to tam vážia, a zrazu Rusi tam začne proste nejakého dieťaťa nafukovačku nafukovať. Za 3 sekundy mu niekto vstúpi s mačkami na to a nemá to absolútne žiadny význam. Ja som vedel, že už mi v pohode môžu aj na tú karimatku stúpať, lebo už mám dieravu. Prišiel som s prezentáciou Vysokohorské sny, ktorá je vlastne o tom, o mojich nejak takých tripoch, ktoré chodím nahori na také vyššie kopčeky. Nejaké sú z Európy, potom je Kaukaz, Andy, Pamír, Island. Veľmi rád mám proste hory a preto navštevujem tie hory. Snažím sa každý rok navštíviť nejaké iné pohorie na svete a preto som to prišiel prezentovať. Máme ľudí, ktorí chcú cestovať, pretože na Slovensku je veľa ľudí, ktorí cestuje, len sa o tom nevie. A my im dávame priestor, aby to zdieľali jednoducho s ľuďmi, aby troška otvorili oči, keď iba rozmýšľajú o tom, že by chceli do danej krajiny vycestovať, tak to je pre nich taká nápoveda, povedzme, ako by sa tam mohli dostať a nejaké rady a triky. Čiže vďaka tomuto festivalu ľudia môžu nezávisle cestovať. Mesto Martin je pre festival Cestou necestou pravidelnou zastávkou už 4 roky, v rámci ktorých sa o svoje zážitky prišli podeliť mnohí dobrodruhovia. Najbližšie sa o ne podelia aj 17. marca. Veľký lyžiarsky sviatok bol prednedávnom pripravený vo Valčianskej doline, kde hostili nielen domácich športovcov. Skupinka zanietených organizátorov sa totiž rozhodla po dlhých rokoch oprášiť históriu a svoje znovuzrodenie zažili preteky v zjazdovom lyžovaní, ktoré viacerí pamätníci poznajú pod názvom Memoriál Janka Nováka. Janko Novák to bol maliar, grafik, ktorý ktorý v Slovenskom národnom povstaní nastúpil do povstania na Martinských holiach nemecká hliadka ho proste odhalila a zastrelila. Takže a na jeho počesť roky rokúce sa uskutočňovali jeho memoriál. Vôbec prvý, respektíve nultý ročník týchto pretekov, keď to ešte nebol memoriál Janka Nováka, sa za účasti mnohých lyžiarskych nadšencov konal v roku 1949. Postupne sa s pretekov stala tradícia, hlboko vrytá do športového diania v našom regióne. V 70. rokoch samozrejme tie memoriály postupovali tak, ako sa to dokázalo zorganizovať. Boli aj roky,
kedy neboli memoriály uskutočnené. Takže máme to síce zdokumentované, ale s takými nepresnosťami, že my, čo sme archivári týchto pretekov, dá sa povedať, že sme mali problémy to dať do nejakého poriadku a zoznamu. Tieto slová ale nič nemenia na skutočnosti, že po 49-ročnej tradícii sa v roku 2000 po pretekoch akoby zľahla zem. No a trvalo to celých 18 rokov, čo sme sa o nich mohli dozvedať len vďaka archívnym príspevkom. V tomto roku ale na radosť všetkých vášnivých lyžiarov a pamätníkov memoriálu došlo k ich opätovnému oživeniu. Vďaka nášmu nadšencovi Vladovi Frankovi zorganizoval starých, ale aj mladých, že po 18 rokoch chlapi zorganizujme jubilejný 50. ročník. Bolo strašne moc skeptikov, že sa to nepodarí, lebo sme museli zísť z Martinských holí. Z Martiniek sa preteky presunuli do Valčianskej doliny, kde organizátori našli dôstojné podmienky na snáď opätovné pokračovanie skvelej tradície. Bolo moc skeptikov, či sa to vôbec podarí. Ale my starší, ale aj mladší sa pridali a pomohli tieto preteky zorganizovať. No a vidíte, dneska je situácia taká, že včera sme mali nádherné počasie, preteky prebehli bez problémov. Mimochodom, v predchádzajúcej histórii pretekov sa stalo len dvakrát, keď sa pre nepriaznivé snehové podmienky museli z Martinských holí sťahovať. Raz sa organizovali vo Vrátnej a druhý raz v Krompachoch. Valčianskú dolinu si organizačný štáb vybral za miesto ich znovu zrodenia, hlavne kvôli doprave, no a evidentne sa osvedčili. Prímestské lyžiarske stredisko Snowland ponúklo usporiadať na tejto homologovanej trati v prímestskom lyžiarskom stredisku proste pomoc a tým pádom to tu aj prebieha a dá sa povedať, včera sme mali ideálne počasie, dneska nám trošku sneží, ale vzhľadom na skúsenosti starých aj mladých dá sa povedať, že spokojnosť účastníkov, hlavne teda pretekárov, trenérov a vedúcich družstiev, zatiaľ sme nemali nejaké problémy. Na jubilejný 50. ročník memoriálu Janka Nováka sa prihlásilo 39 mužov a 15 žien zo Slovenska, susedných Čiech, Poľska, Ruska, Rumunska a v jednom prípade malo zastúpenie Rakúsko. Preteky prebiehali v disciplíne dvakrát slalom muži aj ženy. Čo sa týka výsledkov, za zmienku stojí hlavne meno domáceho lyžiara Denisa Mažgúta, ktorý si vybojoval absolútne prvenstvo. V kategórii žien sa na víťazný stupienok postavila ruská lyžiarka Olga Pogrebickaja. Mne som optimista, že budeme pokračovať po 18 rokoch. 50. ročník, to je dnes, a na budúci rok bude 51. No a ak bude záujem pokračovať v memoriáli Janka Nováka v ďalších rokoch. V športovom centre v Diakovej sa v sobotu odohrávali zaujímavé hádzanárske boje našich talentovaných nádejí. Vedenie Turčianskej hádzanárskej akadémie stále hľadá nové a nové možnosti na zatraktívnenie hádzanej pre najmenších a ďalšou lastovičkou bol sobotnejší prvý ročník THA Cupu. Tento sa síce nesie s prívlastkom medzinárodný, no na prvý raz organizátorom trošku skrížila plány chrípka. My sme teda samozrejme očakávali, že sa zúčastní viac družstiev, ale nakoniec pre chorobu niektoré družstva nám poslednom týždni odriekli. Ale tými turnaje, kde sa zúčastní tohto turnaje až 8 družstiev, nakoniec teda prišli iba 4. Lebo dve české a dve poľské družstva nám odriekli účasť z hľadiska choroby a nejakých sviatkov, ktoré tam teraz v Poľsku majú. Takže nakoniec iba 4 družstva, takže THK prvý ročník. Treba povedať, že išlo o turnaj prípravný, v rámci ktorého organizátori vsadili na nové herné variácie, a teda s kamerou sme boli svedkami zápasu, v ktorom dievčatá vzdorovali chlapcom, alebo ešte lepšie povedané, v ktorom dievčenské družstvo Martinských čučoriedok ukázalo chlapcom, teda Martinským medveďom, ako sa hrá hádzaná. Dievčatá vyhrali, gratulujeme a veríme, že chlapci toto trénujú a čo skoro ich budú porážať. Boli tie dievčatá lepšie, alebo možno chlapci trošku ležernejšie vstúpili do toho zápasu, keďže hrali proti dievčatám? Dovolím si dve roviny. Jedna rovina je, že v tomto veku mladších žiakov a žiačok
sú dievčatá vyspelejšie ako chalani. To znamená, že v zásade to skončilo, ako to skončiť malo. Na strhadecku z hľadiska druhého my sme si dovolili takú malú obmenu turnaja, ktorú teda na Slovensku malo vydať, že sme spravili zmiešaný turnaj. To znamená, že hrajú proti sebe aj dievčenské družstvo proti chlapčenským a dokonca český partner z Kremelina má dokonca zmiešané družstvo. Takže je to taký turnaj dievčensko-chlapčenský, je to veľmi zaujímavé a myslím, že sme išli správnou cestou a takto by to malo asi vyzerať. Zle sme branili v prvom polčase, nechodili sme medzi 1-2, boli sme neaktívni proste. Čo vám hovoril napríklad počas prvej prestávky teda tréner, ako by sa mala tá hra zmeniť? Že máme hrať rýchlejšie, obranu sme zmenili, vystupovať proti strelcom a snažiť sa dať góly. Boli tie dievčatá lepšie, alebo naopak vy ste možno, že dneska nemali svoj deň, ako by si to povedal? No asi sme dneska nemali ten svoj deň. Tak máme možno viacej natrénované, alebo no, bolo to aj o to, že sme si povedali, že chceme vyhrať, tak sme vyhrali. Že sme si verili. Určite sme boli lepšie v obrane. V strelbe. Asi tak, no. Predsa len, aké je to hrať proti chalanom? Tak zaujímavé, no. Tak je to iné, ako keď hrajeme proti babám, lebo oni... Aj to je. No a proste oni majú také tie silnejšie strelby. O, my sme akože boli dobré aj v obidvoch, aj v strelbe. Toto. Hlavne babi. Obrane, proste. Je to úplne iné hrať ako proti babám, lebo babi sú asi od 25 hlav vyšší. A proti chalanom sú takí malinký a taký... Pre teba to bola pohoda? Pre mňa, hej. Lebo tréner kričí a počuť to. On to myslí dobre. Ale pán... Mi kričal do oka. Ty si sa vynikajúco teda ukázala aj v tej bráne, lebo naozaj si dievčatám viackrát pomohla, alebo možno, že by ten výsledok bol iný? Ďakujem, no tak no... Mala som svoj deň. Veď chválime. Teraz ešte jeden zápas proti Čechom. Ten dúfam, že vyhráme. Dobre, ešte zatiaľ okrem dievčat ste ešte s niekým hrali dnes? Áno, a prvý zápas proti nášmu druhému týmu a to sme vyhrali. No, takže ešte netreba lamať palicu, že? No. A na záver dnešného spravodajstva prinášame ešte pozitívnu informáciu od našich talentovaných basketbalových nádejí. V stredu 7. marca sa v Ružomberku konali majstrovstvá Žilinského kraja v basketbale stredných škôl, v ktorých si študentky bilingválneho gymnázia zo Sučian vybojovali pekné druhé miesto. Na majstrovstvá Slovenska postúpilo domáce družstvo gymnázia Štefana Mojzesa. Vážení diváci, posledným príspevkom sme vyčerpali obsah dnešného spravodajstva. A mne už neostáva nič iné, ako poďakovať sa vám za pozornosť. Ale o malú chvíľu, ako už tradične, si ešte budete môcť pozrieť vybrané príspevky z nášho archívu. Ja vám ešte prajem krásny víkend. Dovidenia. Príjemný dobrý večer. Aj na začiatku nového pracovného týždňa sme pre vás pripravili čerstvé vydanie správ televízie Turiec. Počas uplynulých dvoch týždňov sa v Martinskej fakultnej nemocnici uskutočnili historicky prvé dve transplantácie obličiek. Obidve sú vizitkou nového transplantačného centra. Slovensko v počte transplantácií obličiek výrazne zaostáva za priemerom Európskej únie. Odoperovaný je iba každý 10. pacient. Potreba obličkového transplantačného programu je veľmi veľká. Samotný Martinský región má 97 pacientov čakacie listine. A bohužiaľ za posledné roky musíme evidovať, že počet obličkových transplantácií začal klesať. Zavolanie dosiahol len 13 transplantácií na milión obyvateľov a susedné krajiny, povedzme Rakúsko, robia 40 transplantácií na milión obyvateľov. Ak to vezmeme v celkových počtoch, tak zavolanie bolo transplantovaných okolo 75 pacientov, ale vyše 700 je na čakacej listine. Transplantačné centrum pri Martinskej fakultnej nemocnici vzniklo iba 27. marca tohto roku. Prvá obličková transplantácia bola 31. júla a druhá nasledovala 2 dni po nej. Týmto rozvojovým projektom sa vedenie Martinskej fakultnej nemocnice a celá nemocnica prihlásila o svoje miesto v systéme zdravotníckych zariadení na Slovensku. Dokázala, že zvládnutím tohto závažného interdisciplinárneho problému, ktorý zďaleka presahuje rámec chirurga, internistu, ale musia participovať ďalšie odbory ako radiodiagnostik, imunológ, nefrológ, patológ, dokázala, že zvládla problém, ktorý si nemôžu dovoliť načať
a urobiť nemocnice, ktoré doteraz zaujímali jej miesto, ktoré jej patrí. Ako hodnotíte tieto transplantácie? Pacienti sa majú veľmi dobre, využívajú toto nádherné počasie, už majú povolené prechádzky pred budovu. A čo sa týka funkcie obečiek, ako medicínsky pojmom povedané, išlo o primárne funkcie obidvoch štiepov. To znamená, prvý potransplantačný týždeň nepotrebovali vôbec dialýzu a ich funkcia sa už dneska blíži normálu. Prvá pacientka pochádza z Považskej Bystrice a v súčasnosti má za sebou prvých 11 dní po operácii. Ako sa cítite? No, tak myslím, že lepšie ako včera to bolo. To bolo na tej transplantácii pre vás osobne také najťažšie? Viete, najťažšie bolo asi to rozhodovanie, keď vám zavolali. No a viete, ono je to... Nedá sa to vlastne akože povedať, že čo bolo najťažšie, ale... Dalo to... sa to prežiť, no. Ako to svoje rozhodnutie vnímate teraz? Myslím si, že sa spamätávam až teraz z toho, že čo som prekonala, teda som vďačná všetkým ľuďom, ktorí sa o mňa starajú, aj na našej pani primárke. Na čo sa po operácii najviac tešie? Na rodinu. Druhý pacient prišiel do Martina z Dolného Kubín a taktiež sa zotavuje po operácii na prvej internej klinike. Čo sa týka darcov, boli vlastne z nášho regiónu, severu, stredoslovenského kraja. Akým spôsobom sa vlastne získavajú transplantáty? Transplantácie obličiek sú možné buď od zomretých darcov, čo bol náš prípad, alebo sú možné od darcov žijúcich. Obidve operácie sa uskutočnili v súčinnosti s odborníkmi z Transplantačného centra DRR-ovej nemocnice v Bratislave a Slovenským centrom transplantácií. Všetko svedčí preto, že Martinská fakultná nemocnica týmto započala éru transplantácií obličiek, ktorá môže v budúcnosti pokračovať ďalšími orgánmi. Ani rok netrvala výstavba štyroch nových bytoviek v Sučanoch. Už stačí dokončiť len úpravy okolia, ale to nebráni tomu, aby sa začali sťahovať prví nájomníci. Obec im nové byty odovzdáva už od pondelka. S výstavbou sa začalo minulý rok v októbri. Obec ich od dodávateľa prevzala 29. a 30. júla 2003. Náklady na výstavbu dosiahli 36,2 milióna korún. Z toho približne 35 miliónov korún stála samotná stavebná časť a takmer 2 milióny korún pokryli náklady na technickú vybavenosť bytoviek. Tieto prostriedky sme získali zo štátu, jednak prostredníctvom štátneho fondu rozvoja bývania a jednak z ministerstva dotácie, tam to bolo úverom, ale jednak dotáciou z ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja tiež úverom. Vlastne prostriedky boli delené 50-50%. Napriek tomu vlastne obec zo svojich vlastných prostriedkov obecných investovala necelé 2 milióny korún. To bol malo súvisť hlavne s tým, že sa zvýšila DPH-čka od 1.1. tohto roku z 10-14%, ktoré vlastne nemali sme vykryté nič nejakým spôsobom. Potom jednak výkupom pozemkov, prekladkou trafostanice a tak ďalej. V týchto dňoch sa do nových bytov sťahujú už prví nájomníci. V štyroch bytovkách je spolu 24 trojizbových bytov a 8 jednoizbových. Jednoizbové byty sú nadštandardné a bezbariérové. Každý byt má vlastný plynomer, plynový kotol, elektromer a merače spotreby vody. Byty sú určené vlastne pre každého, ktorý splňa vlastne podmienky jednak zákonné a jednak tie, ktoré stanovila obec vo svojom všeobecne záväznom nariadení. Zákonné to je hlavne výška príjmu, že nesmie presahovať trojnásobok životného minima. Pri bezbariérových bytoch je to vlastne rozhodnutie o imobilite občanov, ktorí tu nám majú bývať. Ako dlho ste čakali na byt? 9 rokov som čakala na byt. A teraz ste dostali byt, ako ste spokojná? Som veľmi spokojná. Za všetkým. Čo najviac sa vám tu páči? No, priestory, izby sú veľké, všetké priestrané sa mi to páči. Výšku nájomného tvoria 4% z obstarávacích nákladov. Ich výška však závisí aj od veľkosti bytov. Vo tých trojizbových bytoch väčších, vyše 78 m2, je výška nájomného stanovená 4242 koruny. U tých menších trojizbových je vyše 3900 korun a u tých jednoizbových bytoch je okolo 2690 korun. Nájomné zmluvy sa podpisujú zatiaľ skúšobne na jeden rok. Potom sa vyhodnotia a budú v prípade obojstrannej spokojnosti predĺžené prednostne pôvodným nájomníkom. Príjemný dobrý večer, je tu piatok a s ním čerstvé vydanie správ televízie Turiec, pri ktorých sledovaní vás vítam.
V strede týždňa bol v rámci iniciatívy eSlovakia uvedený do života projekt s názvom Infokiosk pre občanov. Nové informačno-komunikačné zariadenie je umiestnené v priestoroch Mestského úradu v Martine ako v prvom meste na Slovensku. Martinčania tak získali ako prvý možnosť prístupu k informáciám, ako aj ku komunikačným technológiám. Občania na Slovensku musia vidieť a musia pochopiť, že internet to nie je žiadna bariéra, ale je to obrovská pomoc pre to, aby si dokázali nájsť potrebné informácie. A práve preto my sme zvažovali, akým spôsobom takéto bariéry strachu najmä odbúrať. Občania potrebujú získať informácie. Občania veľmi často chodia na úrady vybavovať veci a myslíme si, že práve projekty infokioskov umožnia občanom pochopiť, že ten internet nás ako nie je žiadnym strašiakom, ale veľmi dobrou pomôckou. Pilotná prevádzka odštartovala v spolupráci s primátorom mesta Martin. Cieľom infokioskov je vlastne sprístupniť aj informácie z mesta pre občanov, a to práve z tých mestských informačných systémov, ktoré si mesta sami prevádzkujú. Preto sme vlastne sa snažili spolupracovať s takým mestom, ktoré má vybudovaný takýto informačný systém a hľadá možnosti, ako tie informácie dať občanom, ktorí napríklad nemajú doma internet alebo nemajú inú možnosť. Umožňuje prístup k informáciám všetkým vekovým skupinám a, čo je podstatné, počas pilotnej prevádzky zadarmo.